Čaute, tak dnes si ukážeme, ako servisovať stred na bicykli. V poslednej dobe sa mi ozýva nepekné pukanie zo stredu, čiže chcem to vyčistiť a premazať. Nebudem meniť za nové stredové zloženie, ale keby ste chceli, tak postup je úplne taký istý, čiže len v poslednom kroku sa vloží nové, ale nie je to staré vyčistené. Nástroje, ktoré budeme potrebovať, sú kliešte na rýchlospojku, takýto malý kľúčik na maticu na ľavej kluke, to je vlastne táto plastová, 5 mm imbus, ešte budeme potrebovať nejaký menší imbusík alebo nejaký nožík, ktorým vytiahneme poistku, ktorá je na ľavej kluke, to si potom ukážeme. Potom budeme potrebovať kľúč na stredové zloženie, existujú rôzne, ja mám takýto. Gumené kladivo, momentový kľúč, nejakú vazelínu a nejaké čistiace prostriedky a niečo na odmastenie. Samozrejme nejakú handru, nejaký papier. Ako prvú dáme dole plastovú maticu, ktorá nám vlastne ako keby aretuje ľavú kluku. Táto nie je nejak veľmi silno zatiahnutá, čiže mala by ísť pekne dole. No. Ďalej budeme pokračovať dvoma imbusovými skrutkami, ktoré vlastne držia celú kluku na stredovej osi. Šrobiky môžeme klidne vyšrobovať von, pretože ako som spomínal, moje stredové zloženie nejde meniť, len vyčistiť a premazať z toho dôvodu, že praská. Čiže tak či tak budem musieť všetky tie plochy, ktoré sa dotýkajú, vyčistiť, nakoľko neviem presne v ktorej časti to môže praskať, čiže musím vyčistiť všetko. Ako ďalší krok vybereme plastovú zárážku, ktorá vlastne, keď ju vyťahneme, vidíte, že má taký oceľový kolík, ktorý vlastne keď dáme dole tú kluku, uvidíte, že zapadá do tohto otvoru a tým vlastne bráni, keď je zaskrutkovaná kluka, jej zosunutiu dole z tej stredovej osy. V nasledujúcom kroku musíme dať dole reťaz, nakoľko celá tá kluka aj s tým chainringom pôjde dole. Čiže na to použijem takéto super kliešte. Ak ich ešte nemáte, rýchlo kúpiť, sú super, skrátka jednoducho šup a hotovo. Teraz môžeme kluku v podstate vytiahnuť z toho stredového zloženia. Ide to trošku niekedy ťažšie, preto niekedy pomôže ťuknúť s kladivom z druhej strany. Keď máme kluky dole, tak môžeme v podstate odskrutkovať stredové zloženie. Na ľavej aj na pravej strane sa povoluje stredové zloženie v smere jazdy, čiže budeme krútiť smerom ku prednému kolesu. Treba dávať pozor na podložky, ktoré máme na jednej alebo druhej strane, pretože bude ich treba vrátiť v takom istom poradí. Začneme odmontovávať na ľavej strane a potom odmontujeme pravú stranu. Čiže ľavú stranu máme von. Keď máme ľavú stranu odmontovanú, budeme pokračovať v pravej strane. Čiže poriadne sa tomu zapreme a povolíme. A potom už by to malo ísť aj prstami dole. Keď máme vyčistený rám, máme očistené stredové zloženie, tak môžeme v podstate začať to stredové zloženie opäť mazať. Čiže dôležité je namazať hlavne závit, ten plastový konektor, čo tam je, tak treba tiež namazať tie spoje, ktoré vlastne sa dotýkajú tých jednotlivých strán. Čiže
tu len jednoducho dáme vazelínu, trošku rozotrieme. Samozrejme nezabudeme vrátiť ten distančný krúžok na tú pravú stranu, vlastne to je tá strana, kde máme pohon. Pod ten distančný krúžok dáme takisto vrstvičku vazeliny na túto stranu, a to z toho dôvodu, že ten distančný krúžok je tam v podstate ako keby tiež namáhaný, a aby sa tam nedostalo nejaká voda alebo niečo a nedaj Bože nejaký prach, tak to vlastne takto namažeme, aby to bolo všetko OK. Ten hlavný dôvod vlastne, prečo sa tam tá vazelína dáva, je ten, aby to bolo ako tak vodotesné a v podstate aby sa tam nedostala žiadna voda do toho stredového zloženia, lebo tak to je potom už katastrofa. Keď tam tá voda je dlho, tak tam môže narobiť viac škody ako osohu. To isté vlastne spravíme aj na rame, dáme trochu vazelíny a vlastne namažeme ten závit. Keď máme premazané, tak môžeme vlastne to zmontovať dohromady. Nezabudnite, že stredové zloženie sa priťahuje doľava, čiže opatrne závit priťahujeme. Musí to ísť úplne ľahúčko, nemal by tam byť žiadny odpor a vlastne až do konca by sa to malo dať zatiahnuť rukou, bez toho, aby sme cítili nejaký odpor. Vidíte, že to robím 2 prstami a ide to úplne ľahúčko. Teraz mi vytlača tú vazelínu, ale to nevadí, skrát to sa utre a bude to OK. Čiže teraz to už je na doraz. Postup vlastne na druhej strane bude úplne taký istý, čiže teraz môžeme pravú stranu očistiť a pritiahnuť. Ten uťahovací moment bude cca 40 Nm. Keďže ja mám kľúč, ako ste už videli, takýto, je to vlastne Shimano TLFC32. Potom do description vám môžem dať všetky linky na všetky nástroje a veci, ktoré som použil. Ale čo chcem povedať, že ak budete vyberať kľúč, tak určite vyberte nástrčkový kľúč, ktorý vlastne sa nastrčí po celom obvode a s ktorým sa dá vlastne použiť momentový kľúč. S týmto samozrejme tá páka nie je taká veľká, aby ste niečo poškodili alebo nejak to strhli, ale predsa len je to jednoduchšie, keď má človek tú istotu, že to dal na presný moment. Čiže nasadíme kľúč a zase do ľavej strany priťahujeme, ten závit je opačný. 40 Nm je celkom aj dosť, čiže môžeme sa kľudne do toho oprieť. Nemusí to byť zase nejak mega zatiahnuté. OK, takže keď máme stredové zloženie poskladané, kľúky vlastne všetko sme očistili, všetko treba poriadne vyčistiť aj v tých najmenších špárkach, lebo každá jedna nečistota môže spôsobovať praskanie alebo nejaké zvuky, ktoré samozrejme nie sú príjemné na traili. Čiže môžeme pristúpiť teraz k tomu, že vlastne tú pravú kľúku prestrčíme cez ten stred. Keď máme pravú kľúku prestrčenú, dáme trošku vazelíny, ale vážne len trošku. Túto to netreba preháňať, tá vazelína je len tam ako taká poistka, aby nám to celé nezatuhlo, takže tam s tým netreba nejako ísť do nejakých extrémov. Keď budeme kľúku nasadzať, tak sa nikdy nemôže stať, že by ste kľúky dali nejak krivo, že jedna bude v nejakom inom uhle. Bráni tomu vlastne taký širší výrez, či už na kľúke alebo na tej stredovej osi. Čiže kľúka sa dá dať len jedným spôsobom a to je tým správnym. Nasadíme kľúku,
Vrátime tam tú plastovú podložku s tým oceľovým hrotíkom, ktorý vlastne zapadne do tej diery na tej stredovej osi. Vrátime šroby. Šroby nemažem nejak vôbec. Väčšinou, keď sa namažú, tak len sa na nich zachytáva všelijaký bordel a sajeraj, takže šroby nebudem mazať vôbec. V poslednom kroku zašrobujeme tú plastovú krytku. To je taká ďalšia poistka, aby nám klúka neodpadla. Tam ten uťahovací moment je 0,7 až 1,5 Nm, čiže vážne to nie je niečo, čo by nám tú klúku malo držať. Je to len nejaká poistka, ktorá vlastne v prípade, že sa nám to všetko ostatné povolí, by zabezpečila, že tá klúka sa nám nevysunie úplne a niekde sa nezrýpajme. Úplne najposlednejší krok bude teda ten momentový kľúč. Hodnotu mám nastavenú na 13, čo je v strede toho rozmedzia. Doťahujeme striedavo, čiže raz jeden, raz druhý šrobík. Až pokiaľ vlastne nám ten momentový kľúč necvakne. OK. To bola výmena alebo vlastne servis, nazvite si to ako chcete, stredového zloženia. Už máme hotovo. Ešte náhodím reťaz, ale to už snáď zvládne každý. Nezabudnite, ak sa vám video páčilo, dať like a subscribenúť sa. Ak vás zaujímajú aj nejaké iné videá servisné, tak tu niekde dám link vlastne na zoznam servisných videí, ktoré som zatiaľ natočil. Dík, čau.